Aj my z Prešova a okolia sa pridávame k hlasu celého Slovenska. Tak zomreli dvaja ľudia, to nie je sranda. Akože si myslím, že je to celkom nový faktor na našej politickej scéne. Tak chceme asi mladému synovi ukázať, aby on sa v budúcnosti postavil, keď uvidí nejaké nesprávnosti v štáte. Jednoznačne, že by Slovensko sa zmobilizovalo aj cudzina, že by nám pomohli nám rodičom, ktorí ťažko vychovali, porodili tie deti, jak na mojej strane, tam u nich ťažko bolo. 3 vysoké školy, nesmiernu radosť som mala. Ja som chodila na mnoho súdnych procesov s mafiánmi. A riešili sa tam mnohé vraždy, ale ani jedna vražda novinára. Mnohí chcú aj odstúpenie celej vlády, teda aby padla vláda. Pokiaľ sa tak nestane, sme pripravení aj budúci týždeň alebo o 2 týždne sem prísť s bubnami. Zatiaľ je to len pietná spomienka, ale ideme to stupňovať.